Po dvoch pandemických rokoch sa v Zlatom uskutočnil Deň obce. Návštevníkov zabával ľudový zabávač, domáca spevácka skupina Šafolka i folklórne súbory. Deň obce chystáme stále, už je to vlastne tradíciou, že vždycky ten prvý augustový víkend sa konajú také obecné slávnosti. Kedy sem prídu, či už domáci, alebo aj rodáci z obce a rôzni návštevníci. Veľmi sa tomu tešíme, toho roku obzvlášť, keďže sme mali tú dvojročnú pauzu pandemickú, tak je pre nás veľkým potešením, že mohli sme vôbec toto podujatie uskutočniť. Návštevníci si mohli pochutnať na grilovaných jedlách či miestnych špecialitách, ktorými boli zlatské zemiakové pagáče. Súčasťou slávnosti bol animačný program pre deti, o ktorý sa postarali sokoliári i klaun. Budeme baviť deti, máme tam po występách také konkursy rúžne dla deti, skoky ve workách, žutkami taký do celu, no i rozdaje cukierky, lizačky, krówki nasze polskie, baloniki nawet, o tutaj mam proszę bardzo, a dla pani, a dla pana nie, bo pan jest za stary. Na balónik. Slávnosti pokračovali do večerných hodín, počas ktorých si hostia mohli zaspievať i zatancovať s hudobnou skupinou Trio.